vizuální umělkyně a designérka, která se zabývá problematikou syntetických médií. A já jim to předávám slovo. Ďakujem. Ďakujem aj za pozvanie. Som veľmi rada, že vám tu môžem dnes porozprávať na tému syntetických médií. Ja zdieľam obrazovku. Tak. Tak, aby sme sa mali už na čo pozerať. Takže vlastne počas tejto prednášky sa vám pokúsim vysvetliť, čo tento pojem syntetické média znamená, ako vznikajú a čo ich príchod znamená pre našu spoločnosť do budúcnosti, ale konkrétne s dôrazom na ich kreatívny potenciál. Urobíme aj dve prestávky, kedy si odskočíme do Miroboardu, kde sa budete môcť interaktívne zapojiť. A na konci sa pokúsime, alebo teda vy sa pokúsite sa zamyslieť aj sami pre seba a pobrainstormovať na aké účely by ste využili syntetické médiá v budúcnosti, v blízkej alebo ďalekej aj vy. Aby som sa teda možno nejak trošku predstavila, ja mám background v dizajne. Som vyštudovala vizuálnu komunikáciu v Bratislave na Vysokej škole výtvarných umení a potom vizuálne stratégie v Holandsku na Sandberg Institute. A momentálne sa venujem doktorandskému štúdiu na FAMU, vlastne kde práve témou môjho výskumu sú syntetické médiá a ich využitie v audiovizuálnej tvorbe. To, na čo sa práve teraz pozeráte, je taký pokus o pohľad dovnútra neurónovej siete. Konkrétne sa jedná o StyleGAN, čo je generatívny model, ktorý v tomto prípade sa snaží generovať ľudské tváre. A ja naschvál v tomto videu nezachádzam až úplne do fotorealistickej roviny, aby tým bolo možné vizualizovať vlastne, čo sa vnútri toho modelu deje predtým, než dosiahne tú fotorealistickosť, keďže práve tá podstata týchto nástrojov umelej inteligencie na generovanie syntetických médií je taká, že vlastne je pre nás utajené, ako vlastne tento proces prebieha. A k tomu sa teda dostaneme bližšie. Môžeme toto tiež brať ako takého povedania, že vlastne tá neurónová sieť sa možno takto nejako rozpomína alebo sníva o ľudskej tvári. Každopádne syntetické médiá vedia byť veľmi reálne, vyznačujú sa práve fotorealistickosťou a tu na teda vidíte to isté video v strede, ale už v tej dokončenej podobe. A zároveň ale to nie sú len vygenerované fotografie tvári. S syntetickými médiami sa vieme stretnúť aj v polohách, ako napríklad môžeme vidieť synteticky vygenerovanú prírodnú scenériu. A na obrázku nad tým zase ide o transfer štýlu, čiže vlastne vieme z jedného obrázku preniesť tú jeho estetiku na nejaký úplne iný. A zase z iného súdka vpravo dole máme ukážku, ako je možné odhadnúť 3D model ľudského tela iba z 2D fotografie bez potreby nejakého modelovania v 3Dčku. A toto celé vlastne, čo ukazujem, je iba sa stále týka iba vizuálnej domény. Treba spomenúť, že syntetické médiá vlastne okrem vizuálov vedia byť aj zvuk alebo text. No a na to, aby mohli syntetické médiá vzniknúť, musel najprv prísť objav alebo vlastne počin vytvoriť adversarial networks, ktorý vlastne stojí. Na tomto princípe vlastne fungujú všetky modely, ktoré generujú syntetické médiá. A
Aby som to nejako zjednodušene popísala, ide vlastne o dve neurónové siete, ktoré sú postavené proti sebe a navzájom sa jedna od druhej učia. Takže máme generátor a diskriminátor. A ten generátor dostáva vstupy z vonkajšieho sveta, čo je vlastne nejaký dataset, na ktorom sa učí. Tu na tomto príklade sú teda tie ľudské tváre ukázané. A generátor sa teda naučí generovať vlastné verzie, syntetickú verziu týchto fotografií. A diskriminátor je tam na to, on vlastne posudzuje to, čo vychádza z toho generátora, a zároveň ale dostáva niekedy zmiešané tieto vstupy, niekedy tam je aj reálna fotografia a vlastne má vyhodnotiť, či to, na čo sa pozerá, je skutočné alebo vygenerované. A vlastne, čo chceme dosiahnuť väčšinou je, aby jeho odpoveď bola, že je to tak 50 na 50. Čiže keď diskriminátor nevie určiť, či to je realita alebo syntetický výstup, tak vtedy je vlastne to učenie úspešné. No a ja som si všimla vlastne deepfakey, takto, syntetické médiá. Asi väčšina ľudí pozná v podobe deepfakeov. A ja som si to teda prvýkrát všimla asi 2 roky dozadu, kedy sa na diskusnom fóre Reddit objavila aplikácia Fake App, ktorá umožňovala vlastne, každý si mohol túto aplikáciu stiahnuť a vytvoriť si svoj vlastný deepfake. Bol tam aj podrobný návod na to. A čo ale vtedy bolo ešte potrebné, vlastne bolo celkom veľký dataset tvári, konkrétnej osoby, z ktorú ste chceli zdeepfakeovať. Toto vidíme, že túto ukážku, že je to Nicolas Cage, ktorý to z začiatku schytával najviac, mám pocit. Potom sa objavovali po internete videa Nicolasa Cagea v rôznych roliach, hereckých rolách, ktorých nikdy nehral. No ale potom samozrejme sa ukázalo, že na veľmi obľúbené využitie bolo vytvoriť práve takéto deepfake porno, keď vlastne sa tváre známych herečiek ocitali v porno videách, kde boli pôvodne nejaké neznáme herečky. A bohužiaľ dodnes deepfakey tvoria 96%, teda porno tvorí 96% deepfakeov na internete. A čo teda vlastne ešte tu som chcela spomenúť je, že vlastne na to, keď ste chceli, keďže potrebujete strašne veľký dataset obrázkov, tváre jednej nejakej osoby na ten deepfake, tak je to práve problém ľudí, ktorí majú verejne dostupné svoje tváre na internete. Takže to je tam vlastne nejaká otázka, či to je dobré, že sme doteraz dávali na internet strašne veľa selfiečok, a či to náhodou nemôže byť použité proti nám. Každopádne ten vývin sa posunul ďalej a už potom vlastne neskôr v roku 2019 sa ukázalo, že není potrebný vôbec veľký dataset, ale že vám sa to dá spraviť aj z jedného obrázku. A v tomto prípade je zaujímavé sa pozerať na rozprávajúceho Dostojevského, pri ktorom nám je jasné, keď si dáme trošku ako do súvisu, že Dostojevský sa nedožil toho, aby ho mohol niekto natočiť na kameru. Takže v tejto polohe akože asi není možné niekoho zmanipulovať. Kto sa teda vyzná trošku v dejepise. No a ako dôkaz, že na to fakt stačil jeden obrázok, je tu Mona Lisa, keďže od nej nemáme viacej obrázkov. No a neskôr sa to posunulo ešte do takej roviny, aj keď teda vlastne už tu na tento článok to bol už v roku 2017, ale objavila sa neskôr metóda takého umelého syntetického dubbingu alebo lip sync, kedy môžeme to vidieť na príklade deepfakeu s Obamom. Teraz toto video nebudem púšťať, ale kľudne si ho môžete nájsť na YouTube. Obama deepfake
vlastně tu na už nám stačilo iba nové audio, čiže tam bol vlastne herec, ktorý má veľmi vedel napodobniť Obama hlas a nahral nové slova, ktoré mal Obama hovoriť a vlastne v tom videu Obamy sa prispôsobila, sa zmorfovala tá tvarová časť okolo úst, tak, aby sedela na to nové audio. Takže keď to takto zhrniem, a ja mám rada toto porovnanie, som toho názoru, že syntetické médiá sú veľkou revolúciou pre našu spoločnosť a pre spôsob, akým komunikujeme a porovnateľnou s príchodom televízie a príchodom internetu. Keď vlastne príchod televízie spôsobil, alebo teda televízneho vysielania spôsobil masovú distribúciu informácií do každej domácnosti, potom príchod internetu už zdemokratizoval túto distribúciu, už tie informácie neprúdili iba z jedného kanálu, už dokonca aj my sme sa mohli stať tými autormi, tými tvorcami informácií. A teraz príchod syntetických médií znamená demokratizovanú kreativitu, kedy už vlastne to není už iba človek, kto je tvorcom, kto je autorom informácií. Takže je to také, ako vzniká z toho, vystáva z toho veľmi veľa otázok, ako budeme riešiť a naše fungovanie spoločnosti v budúcnosti. Hlavne z dôvodu nejakej obavy o manipulovaní informácií, ako si budeme overovať informačné zdroje, keď vlastne na čo sme sa mohli doteraz spoľahnúť, to, že keď vidím z niečoho videozáznam, že to je vlastne záznam nejakej reality, tak toto už neplatí. A veľa, veľa médií, bohužiaľ o syntetických médiách informuje iba z tej polohy hrozby deepfakeov, čo si osobne nemyslím, že je moc šťastné, lebo to iba šíri strach a není to moc produktívne v zmysle, že by sa proste otvárali nejaká diskusia, ako s tým budeme žiť ďalej. A potom sú firmy, ktoré sa snažia na tom už nejakým spôsobom pracovať a sľubujú rôzne technické riešenia na deepfaky, že vlastne oni budú schopní bude detekovať deepfaky, alebo sa zameriavajú na autentifikáciu obsahu audiovizuálneho. Bohužiaľ, ako tiež aj od nich ide strašne, kde cítiť taký ten narratív nejakej dystopie a proste snažia sa vo svojich potenciálnych klientov vzbudiť taký ako strach a obavy a pocit, že proste budú potrebovať tento ich nástroj. Je tam zo pár problémov s tým spojených, a to napríklad vľavo dole to vľavo dole vidíme, to bol obrazok z jedného pokusu, keď chceli z jedného pokusu, ako detekovať deepfake pomocou tým, že by sme sa zamerali na pulzovanie v tvári, čo na normálnom videu, kde natočený človek vlastne je možné zbadať, ale pri deepfakeu nie. No ale je tam ten problém, že keď máte vlastne tmavšiu pokožku, tak toto už vlastne není moc funkčné ako riešenie. Teraz mám otázku na vás. Kým sa dostanem k tomu kreatívnemu potenciálu a kým vám vysvetlím, ako sa syntetické médiá dajú vyrobiť a čo môžeme s nimi čakať do budúcna, tak by ma zaujímalo, v akej podobe ste sa vy doteraz stretli s nimi, či to boli hlavne deepfaky, alebo to boli v nejakých iných formách. A môžeme sa skúsiť presunúť do toho Miroboardu pomocou tohto linku. Ja verím, že sa vám to objavilo aj v čete. A je možné, že ste sa tam ocitli niekde inde, tak sa skúsme presunúť doľava úplne. Prípadne môžete odzoomovať, tak ako ste zvyknutí v nejakých iných aplikáciách, aby ste videli celý kontext.
A jsme vlastně tuto pri otázke. A můžete svoje odpovědi zaznamenat tak, že si zoberete jeden post-it a keď na něho dvakrát kliknete, tak se dá do něho vlastně písať. Alebo případně můžete využít aj vľavo, máte taký toolbar, kde je tiež textový toolbar písať. Potom toto okno si můžete nechať otvorené, až se sem vrátíme na tu druhou časť. A ja sa pomaly presuniem naspäť k prednáške, alebo ešte počkám nejakú minútku, dve, kým sa vám podarí tam nejak zaznamenať svoje odpovede. Vidíme to zosměšňování známých osob, zábavné videa s očividně vymenenou tvárou, Trumpom bavá Nicolas Cage. Ano, tak to jsou zatiaľ všetko vlastně v polohe tých deepfakeů. Všetky tyto nástroje a nějaké aplikácie, které, s kterými jste se mohli stretnúť, které nějakým způsobem vedia vymeniť tvár, alebo možno si pamätáte aplikáciu FaceApp, ktorá bola schopná ukázať, ako by ste vyzerali, keď budete starí, alebo naopak mladší. Tak to všetko vlastne využíva stále ten istý spôsob práce so syntetickými médiami. Filtruje na sociálnych sieťach? Áno. Ano, to je přesně už ten další rozměr. Dobře, super, já vás tu klidně vnímám v tom míře a teraz pomalý prejdem naspäť. A teraz bych se chcela dostat k druhé části prednášky, dlhšej, která je zameraná na ten kreativní potenciál právě. A je to jako, z mojho pohledu je kreativní potenciál důležitý, lebo sama som tvorca, ale myslím si, že jsou to důležité informácie aj pre tých, čo sa za tvorcov nepovažujú. A to z dôvodu, že keď spoznáme nástroje na tvorbu syntetických médií a pochopíme, ako sa s nimi dá pracovať a prípadne si s nimi sami ako zašpiníme ruky, tak tam prostě potom dochádza už k tomu, že opadává ten strach a verím tomu, že to povedie k nějaké zvýšené gramotnosti, k tomu, že vlastně už je ten člověk informovaný o tom, co je možné a už může se oveľa kritickejším pohledem pozerať na informácie, s kterými se stretává, či už je to na internete alebo inde. No a na to, aby som mohla s ľuďmi sa na tieto témy baviť, tak som vytvorila workshop, ktorý sa volá Kolektívna vízia syntetickej reality, z ktorého vlastne taký výňatok tu dnes môžete zakúsiť. Využívam práve na tomto workshope aj karty, ktoré som si navrhla na tento účel a vlastne oni pôvodne sa vznikli pre moje vlastné potreby, keď som sa chcela nejakým spôsobom vyznať v tom, aké všetky modely umelej inteligencie tam existujú a proste už toho začalo byť strašne veľa a mala som potrebu to nejako skategorizovať. A neskôr sa ukázalo vlastne, že tieto karty zaujímajú aj ľudí z iných odborov alebo ľudí, ktorí ako ani nemajú v úmysle sa stať tvorcom syntetických médií, ale vlastne sa pomocou tých kariet dokážu zoznámiť s tými modelmi a nejak ako predstaviť si, čo je teraz možné pomocou nich dosiahnuť. Tieto karty si môžete stiahnuť zdarma na mojej web stránke v anglickom jazyku tu
a česká verzia je na tomto linku. Tiež by to, vám to malo pristať v čete, tento link. A odporúčam si to stiahnuť, môže sa vám to zísť aj na konci tejto prednášky snažiť brainstormovať spolu. Prípadne, komu sa to nepodarí, tak v tom Miroboarde mám umiestnené tie karty tiež, takže si ich budete môcť prečítať aj tam. A vlastne prebehnem nejaký systém tých kariet, lebo sa mi na tom najlepšie vysvetľuje tie kategórie tých jednotlivých modelov. A máme pochopiteľné generatívne modely a tie mám rozdelené do tých, čo vedia generovať obraz, video, vedia generovať text a zvuk. Potom je tam kategória rozpoznávacích modelov, tak napríklad rozpoznávanie tvári, rozpoznávanie objektov, s týmto sa asi už každý stretol, ale existuje aj rozpoznávanie pozície tela a rozpoznávanie textu. A veľmi zaujímavé, aspoň pre mňa, sú modely na postprocessing, že to sú modely, ktorými vieme ako nejakým spôsobom dodatočne upravovať média, ako napríklad kolorizovať čierno-bielý materiál na farebný, potom ten spomínaný prevod štýlu. Veľmi zaujímavé je doplňanie vymazanej časti obrazu. Po tom, čo vymažete, tak to vlastne vie dogenerovať to, čo tam si myslí tá sieť, že tam má byť. Ale aj rôzne ďalšie, ako napríklad automatická retuš, že vlastne to automaticky vymaže nejaké nežiaduce elementy v fotografii, ako napríklad aj plot alebo kvapky na skle. Je možné zvyšovať rozlíšenie až štvornásobne, to veľmi často využívam. Alebo aj automaticky odstrániť pozadie bez potreby použitia green screenu. Vlastne, že ono to vie pochopiť, čo má odrezať, ako má odrezať to, čo je vpredu od pozadia. Potom tam mám kategóriu, ktorú som nazvala modely pre postup práce. A to sú modely, ktoré možno sami o sebe neprodukujú ten finálny výsledok, ale dali by sa použiť ako tak v tom procese na vytvorenie nejakých medzi výstupov. A to je napríklad extrakcia semantickej mapy, kedy vám to vlastne automaticky označí nejaké konkrétne textúry v obraze, že toto je tráva, toto je obloha, alebo tá spomínaná 3D estimácia, alebo odhad hĺbky priestoru z 2D fotografie. No, teraz by som vybrala niektoré modely, ktoré sú podľa mňa také asi najviac zaujímavé a skrátke vám ich približím. No, tu máme ten StyleGen, ktorý som spomínala úplne na začiatku. Ja si myslím, že je to naozaj asi ten najznámejší model, najviac populárny. Práve preto, že sa im vlastne podarilo vygenerovať fotorealistické ľudské tváre. A vlastne tento model funguje na princípe, že vlastne potrebuje ako vstup vektor a výstup je potom obrázok. A čo to znamená ten vektor? Tak skrátke si môžeme vlastne predstaviť, že ten model má nejaký multidimenzionálny priestor. Tak my si to môžeme zjednodušiť, ako predstavme si kocku. A teraz by sme medzi tými rohmi kocky natiahli nejaké lana, nejaké špagáty, ktoré teda by sme mohli nazvať vektor. A tento jeden vektor definuje nejakú konkrétnu črtu tvár v tomto prípade. Hej. Čiže keď sa posúvam od jedného rohu k druhému na vektore úsmevu, tak idem od žiadneho úsmevu po najväčší úsmev. A takto si teraz predstavte, že tam není, že to není kocka, hej, ale že tam máte tých, že tam nie sú tri dimenzie, ale že ich je napríklad 512. Tak to funguje StyleGen. Možno poznáte tieto výstupy ľudí, čo nikdy neexistovali na web stránke This person does not exist. Vždy, keď refreshnete tú web stránku, tak vám to dá novú vygenerovanú fotografiu.
Otázka je, či by sme to mali volať stále fotografia, ale tak to zatiaľ je. No a čo je zaujímavé je teda, že nemusíte generovať iba ľudské tváre, vlastne, že záleží čím, aký typ datasetu tomu modelu dáte. Vlastne v tom môžete ten model naučiť aj na datasete mačiek, alebo obrázkov aut, alebo obývačiek, to je úplne jedno vlastne. Ide iba o to, aby ten dataset bol veľký a homogénny. Tu mám ukážku, ako sme sa pokusili vygenerovať moju tvár pred rokom. A vlastne dá sa pomocou nástroju Stalgen Encoder vložiť vlastne fotku a on vám zadefinuje ako keby tú polohu, kde sa vaša tvár nachádza v tom multidimenzionálnom priestore. A vtedy vlastne už sa môžete po nej posúvať po tých vektoroch a nejakým spôsobom meniť tie črty tváre. A na tomto vidno vlastne, že tento model reprodukuje isté stereotypy v našej spoločnosti a je to dané tým, akým datasetom bol vycvičený. A v prípade teda toho datasetu, ktorý datasetu ľudských tvári, je to dataset z Flickru, tak tam vlastne veľa žien sa očividne usmievalo na tých fotografiách, lebo keď sa hýbete na tom vektore pohlavia smerom k žene, tak vám to vlastne pridáva úsmev. A není tam teda problém len s tým úsmevom, ale ženy dosť často na fotografiách nosia nejaké doplnky, tak potom oveľa častejšie vznikajú nejaké takéto gliče. A keď teda z toho vypadáva žena, a porovnanie, že muži sú na tých výstupoch oveľa menej gličoví. A toto isté platí aj pre model Deepface Drawing, ktorý vlastne používa ten istý dataset. A pomocou tohto modelu môžete vygenerovať ľudskú tvár iba na základe nejakej takéto veľmi jednoduchej škice a zároveň môžete potom ešte dodatočne iterovať vlastne tú kresbu a tým tvarujete vlastne tú tvár. Toto zase iný typ modelu, ale tiež veľmi známy, je model, čo sa volá Gauguin, ktorý generuje fotorealistické prírodné scenérie na základe segmentačnej mapy. A tú segmentačnú mapu som už spomenula, je to vlastne takýto vlastne označené plochy, ktoré pripomínajú také Windows malovanie, veľmi zjednodušené a na základe toho vlastne potom sa vygeneruje tá prírodná scenéria. A v súčasnosti ešte ako není úplne 100% fotorealistické, lebo vidíme na tom výstupe, že to má stále trošku také vlastnosti nejakej malby, ale vlastne sa to zdokonaluje každým mesiacom a myslím si, že môžeme už teraz sa začať pripravovať na to, čo všetko bude možné alebo ako to ovplyvní našu nejakú vizuálnu komunikáciu, keď začne z tohto padať naozaj ako na oko nerozlišiteľné fotorealistické výstupy. A sú tam tiež nejaké také situácie vtipné, kde vidíte, že vlastne ten model má tiež nejaké predsudky spôsobené tým svojim tréningom. Toto je screenshot z verejne dostupného dema na stránke NVIDIA, kde si môžete sa s tým hrať a kresliť si a dať si potom ako vygenerovať ten výstup. A vľavo si berete vždy nejakú textúru, označíte, kde má byť a potom vlastne sa to tam snaží vygenerovať. Ale na tomto vidno, že ten model bol nacvičený na obrázkach prírody, kde obloha bola vždy v hornej polovici kompozície. A keď dáte oblohu do spodnej polovice, tak ono to proste nepochopí. Akože sa tomu asi uškvarí mozog a proste dá to radšej oblohu na celý formát. A ako môže sa vyskytnúť v realite situácia, že vlastne odfotím výrez taký, že v hornej časti mám nejakú vetvu stromov s listami a pod tým vidno oblohu. Hej? Takže vlastne vidno, že to stále ešte je v nejakom procese a vlastne
aj tí ľudia, ktorí vlastne na týchto algoritmoch pracujú, tak zistujú záchodu, že vlastne čo sa stane, keď tomu dáme takéto dáta a následne sa to potom nejakým spôsobom iteruje. Tak vlastne tie farby, ktorými označujete tie jednotlivé textúry, oni majú takýto svoj hexadecimálny zápis a vlastne ten kód bol chvíľu verejne dostupný. Neviem, či už ešte stále je. Každopádne nám sa tedy podarilo v tom kóde nájsť oveľa viac textúr, ako ktoré sú v tom NVIDIAckom deme. A tieto textúry neboli len prírodného charakteru. Ako vidno, sa mi podarilo urobiť obrázok, kde je plyšový medvedík a drží nôž. A vlastne my sme potom chceli zdieľať tieto textúry na Twitteri, ale sme sa potom nepohodli s autorom z NVIDIA, že vlastne na ich žiadosť sme ich stiahli, lebo vlastne oni nechcú, aby zatiaľ toto bolo zverejnené, aby sa s tým ľudia nejakým spôsobom s tým narábali, lebo tvrdia, že zatiaľ ten nástroj je iba určený na tie prírodné scenérie a že to ako nefunguje úplne ideálne s týmito neprírodnými textúrami. Ale prečo to spomínam, je, že už vidno, že oni tam s tým rátajú, len je to ešte v procese nejakej, proste ešte to chce nejaký čas. Potom z kategórie toho postprocesingu by som spomenula ten model na kolorizáciu Deoldify. A tu vidíme taký zaujímavý moment, keď sa vlastne, keď máme kolorizovaný výstup, je to Golden Gate Bridge zo San Francisca a tento most je červený, ale táto kolorizácia ho spravila biely. A vlastne vznikol taký zvláštny moment neistoty teraz, že ako to teda bolo naozaj, že pomýlil sa ten model, alebo naozaj tá fotografia vznikla nejak v štádiu, keď sa stával, že mal na sebe nejaký protektívny náter bielej farby. No a ten autor, čo toto robil, sa išiel pozrieť do archívov a hľadal vlastne tú informáciu o tejto fotografii a zistil, že naozaj ten most bol červený od začiatku. Takže čo nám to vlastne hovorí, je, že že proste nemôžeme veriť týmto výstupom, alebo že by sme si mali dávať pozor na to, ako moc vážne berieme takúto vizuálnu informáciu, či sa na to môžeme spoľahnúť, že to, čo nám dáva, je vlastne realita. Potom spomeniem textové modely GPT-2 a GPT-3, od firmy OpenAI. A vlastne tieto modely sú schopné generovať text na základe nejakého jednej vety, ktorú vy tam dodáte, tak už proste to začne si domýšľať, ako má ten text pokračovať. A prečo tu mám tieto porovnanie týchto dvoch modelov? Je to preto, lebo je medzi nimi strašne veľký rozdiel, že GPT-2 bolo možné natrénovať na nejakom konkrétnom type textov, napríklad na poézii, a potom ako už generoval iba poéziu. Zatiaľ, čo s tým novším GPT-3 toto nedosiahnete, a to preto, lebo vlastne ten model už sa videl celý internet, on vlastne sa naučil úplne na všetkých textových informáciách, čo sú momentálne online. A tým pádom to, čo z neho vypadáva ako výstup, je vlastne je taký priemer úplne všetkého, čo kedy kto napísal a je to na internete. Takže vlastne aj to je zaujímavé, samozrejme, sa pozrieť na to, aký je taký ten priemer nejakej slovesnosti svetovej. Ale keby ste chceli ho natrénovať na nejaký konkrétny váš účel, tak to s tou trojkou už nejde. No a potom ešte spomeniem z kategórie rozpoznávacích modelov. Coco SSD je model, ktorý rozpoznáva objekty. A tam je tiež taká zaujímavá situácia môže nastávať. Predstavme si auta
autonómne šoferujúce, a to, ja to neviem z angličtiny teraz preložiť. Je to v hlave mám v angličtine ako self-driving cars. Tak tieto autá vlastne sa, aby mohli jazdiť bez šoféra, používajú toto rozpoznávanie objektov, aby sa vyznalo vlastne v tom priestore. A je tam ten problém, že keď uvidí veľkoplošnú reklamu na autobuse, tak ju bude stále interpretovať ako reálny objekt. Že vlastne to auto vďaka tomu modelu vlastne nepochopí tieto nuance, ktoré my ako ľudia už tou skúsenosťou, že žijeme v tomto svete, sme sa naučili, že už chápeme, ako funguje perspektíva a že proste môže dochádzať k takýmto nejakým vizuálnym klamom. Tak to je ešte otázka, že ako toto naučiť, tieto rozpoznávacie modely. No a tie modely je možné kombinovať a reťaziť ich navzájom, čo je veľmi, veľmi zaujímavé. Ja vám teraz ukážem taký príklad, čo sa tým dá dosiahnuť. Tu mám konkrétne teda nápad použiť DeepLab, ktorý nám vytvorí automaticky semantickú mapu. Spomínaný Gauguin, ktorý vygeneruje syntetickú prírodu. A potom Arbitrary Image Stylization, ktorý teda vykoná istý prevod štýlu. A ja som tým vyrobila takéto video, ktoré vlastne to som si dala ako výzvu, že či som schopná veľmi rýchlo automatizovane pomocou týchto modelov vytvoriť video, ktoré by znieslo takú tú blackmetalovú estetiku. Tak vám v rýchlosti ukážem, ako som sa k tomu dostala. A toto bol vstup, vlastne, keď to mala ukážka severskej prírody. No a vlastne DeepLab mi urobil semantickú mapu pre každý frame toho videa. Potom Gauguin mi vygeneroval syntetickú verziu tej prírody, zase pre každý frame. A následne som použila štýlový transfer. V tomto prípade vpravo dole vlastne je obrázok, od ktorého to preberalo estetiku. Takže toto je verzia číslo 1. Nejako, to bolo už ako fajn, ale nebola som s tým spokojná. Tak potom som prišla s pokusom číslo 2, ktorý je trošku extrémnejší. A zaujímalo ma, čo to spraví, keď vlastne tomu dám ako podklad takéto ako čierno-biele logo vlastne. Jedná sa o typografiu, takže a výsledok vyzerá takto. No a takéto, s takýmito vecami sa môžete experimentovať aj vy. Bez toho, aby ste vlastne vôbec napísali čiarok nejakého kódu, odporúčam vyskúšať aplikáciu Runway ML. Je to zadarmo, vlastne iba keď chcete, iba tam platíte nejakých pár centov za sekundu alebo za minútu, keď si dáte, aby to vlastne sa počítalo v cloude a nie na vašom počítači. No a teraz by som sa dostala k poslednej, tretej časti na tejto prednášky, a to je budúcnosť. A rada by som načrtla nejaké scenáre, ktoré môžeme čakať blízkej alebo ďalekejšej budúcnosti. A všetky tieto veci, ktoré spomínam, ako sú, není ešte úplne reálne, ale už sa na nich pracuje a už ako, že není sa zase ani vyťahnuté úplne z pety, že vlastne je to len nejaká otázka času. Tak najviac očakávaným výstupom je syntetický dubbing a spoločnosť Synthesia na tom pracuje teda už asi nejaký rok a pol. To neviem, či bude dobre tento zvuk počuť, ale to porovnávajú, že vlastne že ten generovaný dubbing vyzerá prirodzenejšie, čo je pochopiteľné, lebo to vlastne vie zmodifikovať tú oblasť úst. A I'm Vincent, and I will be your presenter. On the right side.
choose your framing and adjust actor sizing. Add soundtrack and pick a background or upload your custom background. A toto je teraz produkt, ktorý ponúkajú na svojej web stránke, že vlastne si viete dať vygenerovať video s vlastným syntetickým prednášajúcim alebo no, moderátorom, čo má uplatnenie jednoznačne v personalizovanom marketingu, keď vlastne chcú. Je potrebné mať prispôsobené videá s nejakým ako osobným odkazom, kde sa vlastne opakuje ten istý obsah, ale mení sa oslovenie a tak ďalej. Potom také úplne ďalšie, najviac asi očakávané využitie je pri generovaní modelov do e-shopov. Môže sa to týkať ľudských modelov, ale môže sa to týkať aj predmetov. Vlastne je možné kombináciou prístupov podobných ako StyleGen a GoGen. V podstate, keď tieto dva princípy, keby sa skombinovali, tak viete vlastne... Máte úplne plnú kontrolu nad tým, ako zmodifikujete syntetický model, že vlastne viete po tých vektoroch, ako ak sa posúvate, tak prispôsobovať ten vizuál modelu, čiže vlastne meniť etnicitu, prípadne to, čo má nejakú farbu, čo má na sebe oblečené a potom pomocou toho map, tú image inputu, viete meniť tie konkrétne textúry, čiže zmeniť ako na objekt drevený povrch, na kovový a tak ďalej. Potom takou ďalšou aplikáciou sú syntetickí avatary v rôznych podobách a jedným z takých prvých, ktorí sa objavili, bol teda v kontexte televízneho reportéra čínska firma Sogu. Predstavila svojho AI televízneho reportéra, tak vám pustím ukážku. Hello everyone, I'm an English artificial intelligence anchor. This is my very first day in Zing Wonder's agency. My voice and appearance are modeled on Zhang Zhao, a real anchor. Tak vlastne výhoda takéhoto reportéra je, že sa nikdy neunaví, lebo vlastne môže naozaj prednášať 24 hodín denne. A potom sú nejaké ďalšie firmy, ako napríklad firma Neon, ktorá spolupracuje so Samsungom, ktorý, keď pôjdete na ich web stránku, ktorú som tu bohužiaľ nedala, tak prezentujú, že oni pripravujú Artificial Human, vlastne, že sa zameriavajú na takého ako home asistenta, ktorý bude poháňaný umelou inteligenciou. Akurát, že to je zatiaľ fakt v rovine nejakého špekulatívneho konceptu a pokiaľ mám tie posledné informácie, tak tam zatiaľ z tej umelej inteligencie v tom moc nie je. Tam počujem niekoho. Môžete si prosím nechať vypnuté mikrofony, ďakujú. Dobre, takže to nebolo na mňa. Čo pokládam. Dobre, a toto mám ukážku z múzea Salvatora Daliho v Petrohrade, kde spravili vlastne taký AI kópiu Daliho a ktorý tam víta vlastne svojich návštevníkov a dokonca si s nimi spraví selfie. Before you leave, you will take a picture with me? Yes. Alors, allow me. Uno, dos, tres. Takže to je také, že otázne, že či je to morálne v poriadku oživovať takto mŕtvého. Na druhej strane Dali vraj niekde povedal, že on chce byť proste nesmrteľný, takže vlastne asi by sa z toho tešil. No a potom je tu úplne jasné využitie v reklame. Toto mám príklad ešte z roku 2015, keď agentúra Saatchi prišla s prvým AI plagátom, teda s AI reklamou, ktorá vlastne bola optimalizovaná na základe toho, ako s ňou interagovali ľudia na ulici pred tým City Lightom, tak ona sa vlastne na základe toho nejako prispôsobovala a menila svoj obsah. No a potom ja si viem teda predstaviť
oveľa ako viac špekulatívny scenár, ktorý by sa týkal personalizovanej syntetickej reklamy. A to, keď si predstavím, že by sa mohli vlastne použiť deepfakey na to, aby vlastne som v reklamách nevidela nejakých neznámych ľudí a hercov, ale by som tam videla svojich známych, svojich priateľov a rodičov prípadne, alebo rodinu. Vlastne, ako by to bolo, čo by to s nami robilo, ako by to fungovalo. No a aby som mohla tento scenár odkomunikovať, tak som vytvorila video, ktoré sa odohráva na Zoome, lebo sme všetci v karanténe. Teda to bolo ešte počas prvej vlny, kde vlastne špekulujem nad tým, že by dokonca takúto reklamu bolo možné spraviť priamo v tom priestore aplikácie na videohovor, ktorá by mohla brať ako zdroj informácií vlastne to, čo vidí webkamera. Tak vám môžem pustiť to video. So, what are you cooking tonight? Tonight, I'll be eating a chicken schnitty with chips and chicken salt. Nice. To som teda vybrala taký skrátený moment. Keď to vlastne zreprodukujem, tak sme sa akože o niečom rozprávali a zrazu otázka, čo budem mať na večeru, vlastne triggeruje túto fullscreenovú reklamu, kde vidíme každá vlastne tvár tej druhej. A toto bolo celkom jednoduché spraviť, keďže ja som si zobrala ako podklad video, kde je Kim Kardashian a jej tvár je všade na internete, dokonca na torrentoch nájdete jej datasety práve na robenie deepfakeu, takže to absolútne nebol problém. A čo sa týka mňa, tak na to stačilo natočiť asi dvojminútové video na mobil, ako nejako proste náhodne otváram ústa a rozprávam, kde ako keby je nejaká moja typická mimika. No a potom sa to asi nejak 30 hodín trénovalo s použitím Deepface Lab, tiež voľne dostupný nástroj. Môžete si to tiež stiahnuť a ak máte dostatočne silný počítač, tak si to viete spraviť aj sami. No a čo na tom zaujímavé je, že v tejto dobe, keď som to robila, čo bol nejaký marec, tak ešte nebolo možné vlastne dostať deepfake reálne v reálnom čase do videohovoru. A ani nie mesiac na to sa objavil nástroj Avatarify, ktorý presne robí toto. Aj keď teda z opačnej strany, ale vlastne to, že v reálnom čase sa viete tvár zmeniť za hoci koho iného a prispôsobuje sa to vašej mimike, bolo ako celkom nové vtedy. Akurát, že keď to chcete použiť, tak ono to stále je relatívne náročné na počítač a asi tak na takom dobrom Macu by ste z toho dosiahli asi tak jeden frame za sekundu, takže by to asi nevyzeralo úplne najviac reálne. A teda Avatarify využíva kartu model z First Order Motion Model for Image Animation, ktorý je schopný vytvoriť animáciu, ako rozpohybovať nejaký jeden obrázok len na základe hnacieho videa. Čiže nahráte video, kde sa nejako hýbete a vlastne tým pohybom rozpohybujete ten obrázok. No a v tomto kontexte vlastne my sme urobili v spolupráci s Pavlom Rusnákom, teda spolupracujem viacero experimentov a takých ako aj povedala by som, že ani nie nejak náročných, ale skôr ako aby sme mohli prostredníctvom nich otvárať diskusiu na tieto témy, ktoré vznikajú v kontexte syntetických médií. No a jeden z nich je projekt StyleGAN Anonymizer, kedy vlastne tváre vygenerované náhodne zo StyleGANu sa ocitajú v polohe AR filtra na Instagrame alebo na Snapchate. Viete potom pomocou nich vlastne si tú tvár dať na svoju tvár alebo na tvár ľudí, ktorých fotíte a tým ich anonymizovať v prípade, že ste niekde, kde by si tí ľudia žiadali ostať v anonymite. Každopádne Facebook tento filter neschválil pre Instagram,
lebo obsahuje fotorealistické obrázky osôb. A ako, chápem, na čo tam toto pravidlo je, ale akože ťažko sa im vysvetľuje, že toto ale nie sú tváre osôb. Že tieto tváre nikdy nepatrili žiadnym osobám, ani v minulosti, ani v súčasnosti. No a teda, ešte keď to tak zovšeobecním, tak ja si osobne viem predstaviť, že v budúcnosti, keď tieto nástroje budú naozaj už v takej do svojej dokonalosti, tak to ovplyvní tie kreatívne odvetvia do veľkej miery. Konkrétne asi nebudeme potrebovať fotobanky, alebo a celkovo fotografie nebudú musieť ako fotiť ani tie produkty do e-shopov, alebo takýto spôsob práce vlastne odpadá. A takisto sa mení potom aj nejaký spôsob dizajnovania alebo navrhovania. V prípade, že by sme teda chceli spolupracovať s umelou inteligenciou. Tu mám príklad projektu, ktorý sa volá Archigan, kedy vlastne sa neurónová sieť nacvičila na rôznych dispozíciách bytov. Čiže vlastne to, ako máte usporiadané jednotlivé miestnosti v byte a potom aj tie samotné byty v budove. A následne vlastne potom je schopný tento Archigan generovať nové dispozície. A dávali to evaluovať rôznym architektom, či vlastne to negeneruje nejaké blúdy. Ale výsledok bol celkom pozitívny, že vlastne asi v nejakých 90 prípadoch to boli veľmi solidné dispozície. Že to predznamenáva už nejakú takú zmenu, kde si viem predstaviť, že keď budem navrhovať, že si nechám predgenerovať nejaké iterácie opred pomocou umelej inteligencie, aby som ako odbila takéto prvé kolo, keď človeka napadajú také tie úplne najviac očakávané nápady. A možno práve tá spolupráca s umelou inteligenciou môže viesť k tomu, že človek objaví aj nejaké možnosti, na ktorými by sa nezamyslel. To mám ešte na ukážku projekt Strange Attractions. Vlastne súvisí s tým videom, ktorý som mala opäť na úvodnom slajde. Sú to vlastne teda tváre zachytené z toho prerušeného procesu generovania tvári v StyleGene. Keď pôjdete na web stránku strangeattractions.xyz, tak funguje rovnako ako This Person Does Not Exist. Čiže vždy, keď refreshnete, dostanete novú takú tvár. A je úplne zaujímavé, aké zvláštne výrazy tvári tam vznikajú. Proste mňa fascinuje tá farebnosť a kompozície, proste je to úplne šialené a zároveň nádherné. A na tomto projekte vidno vlastne dôležitosť toho tej možnosti experimentovania s týmito nástrojmi a konkrétne aj mimo ich pôvodného zámeru alebo pôvodného zámeru využitia, ako boli nadizajnované. Že vlastne ten StyleGene bol nadizajnovaný na ten fotorealistický výstup, ale keď máte možnosť sa s tým hrať a meniť tie pravidlá, tak viete objaviť niečo, čo by ste sa k tomu inak nedostali a zároveň nejakým spôsobom odhaliť ten celý proces generovania. Máme ich vlastne aj vo videopodobe. Rozhýbané práve tým first order for motion animation, for an image animation. No a ešte ak stíham, by som spomenula vlastne ešte také príklady z workshopu, ktorý som viedla v Amsterdame počas Hackers and Designers Summer Academy ešte minulé leto, v 2019. Je to vlastne super akcia, kde sa stretávajú hackeri a dizajnéri, čo je podľa mňa super kombinácia. A vlastne my sme tam ponúkli workshop so zameraním na kreatívny potenciál Generative Adversarial Networks. A vznikli tam také celkom zaujímavé vtipné koncepty. Trošku v tej špekulatívnej podobe, ale toto vlastne Nadia Pitt sníva o tom, že by sa mohol použiť
model Attention Gen, ktorý generuje obraz na základe textu, vlastne, že popíšete, čo tam má byť. Použiť ho ako rozšachové testy, ktoré sa používajú v psychológii. Alebo potom projekt Babe to Babe, kedy sme zmiešali, vlastne použili StyleGen na to, aby sme zvizualizovali, ako by vyzeralo dieťa nejakých dvoch alebo viacerých osôb, ktoré sme do toho kódu dali. Takže vlastne sme si tam generovali takých našich mutantíkov. Takže toto bolo StyleGen. A potom do tretice zaujímavý projekt, kedy Selby Gildemacher sa snažil pregenerovať obrazy maliara Boba Rossa cez Gauguin. Teda použil najprv DeepLab, ako sme si ho už spomínali, aby teda z pôvodnej malby dostal semantickú mapu. Potom Gauguin spravil tú syntetickú verziu obrazu a potom ešte využil Image to Text, ktorý generuje popisy obrazov na to, aby ešte ako vlastne bol aj ten popis obrazu vygenerovaný. A toto uploadol na web stránku 2-inch brush, čo je vlastne taká fanúšikovská web stránka maliara Boba Rossa, kde fanúšici vlastne jeho obdivovatelia uploadujú svoje verzie jeho obrazov. A s tým, že vlastne chvíľku si to ľudia nevšimli, že tam je niečo v neporiadku, že to asi nie je reálna malba. Dokonca sme tam dostali nejaké komplimenty. Ale potom následne tento account, tá web stránka zmazala, lebo vlastne ako to nebolo to, čo to nebolo ako pre nich dostatočne reálne. Čo tiež otvára takú otázku, ako prečo by to malo byť menej cenné od reál ako fyzickej malby. Takže keď to zhrniem, z toho môjho pohľadu kreatívneho, sa tam docela mení, kto je tvorca a čo je výtvor. Lebo vlastne ako môžeme brať umelú inteligenciu? Keď umelá inteligencia začne tvoriť, tak je vlastne tvorca, ale zároveň ju niekto vytvoril. A pri takej tvorbe vlastne umelec, keď spolupracuje s umelou inteligenciou alebo vytvára umenie pomocou umelej inteligencie, tak sa mení z autora na manažera tých vstupov, ktoré do nej dáva, a takého kurátora výstupov. Potom vlastne, že tie výstupy následne nejakým spôsobom triedí. No a potom taký workflow z pohľadu dizajnera, ako som spomínala pri tom Archigane, si to viem predstaviť ako taký dialog medzi dizajnerom a umelou inteligenciou, kedy sa tam vlastne jedná o dizajner vloží nejaké vstupy, umelá inteligencia predgeneruje nejaké návrhy, následne sa tieto návrhy môžu prepracovať a slúžia to asi ako vstupy a tak ďalej. Vlastne takto sa dá vytvoriť taký nekonečný dialog. No a tým by som sa dostala do bodu, že by som vás poprosila sa presunúť znova do Miroboardu, kde máme jednak aj tie karty, keď ste si ich nestiahli, ale aj je to priestor, vidím, že tu už sa niečo dialo, kde by sme sa teraz mohli spokúsiť asi teda každý za seba, ale spoločne v tomto borde pobrainstormovať nad tým, ako by ste využili tieto nástroje z týchto kariet a ako by ste ich využili, keby ste ich tu mali teraz v ruke? Ako na aký účel by ste ich použili? Čo by vás zaujímalo? Ako, akým spôsobom s tým narábať? Môže to byť niečo úplne uletené mimo realitu? Nemusí to byť vôbec reálne? No, kľudne sa môžeme baviť vo veľmi špekulatívnej rovine. Kto chcete, môžete si tu značiť nejaké pomocou ako toho pera alebo text toolu, nejaké poznámky k tomu. Ale každopádne bude mi stačiť, aj keď zase použijete iba nejaký ten post-it a na ten post-it napíšete nejakú svoju predstavu budúcnosti. Tu niekto nevedel, na čo odpovedáme. Dobre, dúfam, že teraz to bude jasnejšie. K čomu sa chcem ale dostať úplne ku koncu je, a to môže byť
trošku náročné. Je potom, keď vás nejaký ten scenár alebo nejaké prípadné využitie napadne, či by ste boli schopní ho umiestniť niekde na tento graf, ktorý reprezentuje využitie, teda dopad na spoločnosť. Máme tu vlastne dve osy. Jedna oddeluje bad, ako zlé využitie, ako so zlým úmyslom alebo zlým dopadom, negatívnym. A naopak na pravej strane je dobrý dopad, pozitívny. Hore máme large scale, veľkoplošný dopad, ktorý zabere možno globálne celý svet, a small scale ako nejakým proste na individuálnom leveli. Tak, môžeme sa teda tu na teraz usídliť na chvíľu, zároveň ak medzičasom vyvstali nejaké otázky, ja môžem popri tom aj začať, môžeme začať aj nejakou formou diskusiu. A budem sa zatiaľ, budem asi zdieľať obrazovku, aby sa bolo aj na zázname vidieť, čo sa deje v Miroborde. Ďakujem. Dobře, děkuji. Přesuneme se teda k otázkám, kterých... jo, já se slyším asi od vás, ale to nevadí. Přesuneme se teda k otázkám. Jak se tak dívám, tak je tady hodně otázek, které se svým způsobem ptají na to, jestli takhle vytvořené umění v podstatě ještě je možné považovat za umění a jestli nedojde k jakoby, jak je to tady formulované, jestli nedojde k něčemu jako devalvace kreativity nebo kreativních průmyslů. Určitě to je velmi dobrá otázka. Ak vás tato téma zaujíma, tak odporučám velmi knihu od Joanny Žilinskej, alebo Zilinskej, AI Art, sa volá tá kniha, a pojednáva presne o tomto vlastne, že je to vôbec ešte umenie, je tam nejaká hodnota, lebo, a čo ja som si z toho zobrala, ale aj z pohľadu vlastne tých mojich vlastných experimentov, je, že pokiaľ len využijete ten nástroj na to, aby proste generoval niečo bez rozmyslu a zameriate sa hlavne čo na tú estetiku, ktorá teraz týmto AI umením prichádza. To sú všelijaké také tie vizuálne glitche, ktoré na tých výstupoch niekedy môžeme badať. Tak toto z môjho pohľadu ako umenie nie je, lebo vlastne sa tým iba znova spriemerováva nejaká hodnota a opakuje do nekonečna. Taký príklad je zaujímavý k tomu projekt Next Rembrandt, kedy sa vlastne nacvičil takýto podobný model na všetkých malbách, ktoré vytvoril maliar Rembrandt, a pomocou toho nástroju potom vlastne vygenerovali akože novú syntetickú malbu Rembrandta. No a tam presne je tá otázka, že ako je to Rembrandt? Není? Má to vôbec tú hodnotu, čo majú Rembrandtové obrazy? A ten obraz ako vyzerá legitimne, vyzerá ako od Rembrandta, ale ako nemá v sebe... Ja neviem, na mňa to nepôsobí ako umenie, lebo je to vlastne naozaj iba spriemerovanie toho, čo doteraz, no čo za svoj život ten umelec vytvoril, a neprináša to nič nové, k tomu sa chcem dostať teda. Čiže pre mňa z môjho pohľadu je tam dôležité, či v tom je nejaká kritická reflexia a či má vlastne zmysel ten nástroj použiť. Alebo či sa ten autor zameriava naozaj iba na ako exploitovanie nejakej tej estetiky a toho, že tým vie veľmi rýchlo si zjednodušiť prácu a urobiť nejaký ako wow efekt. A tento problém ako je vždy, keď príde nejaké nové médium, a myslím si, že sme to mohli vidieť aj pred pár rokmi, bol taký hype s virtuálnou realitou, niekde ešte stále trvá, ale vlastne, že to sa podľa mňa časom nejakým spôsobom vyfiltruje a ustáli. Na ako sa to bude používať. Dobře, děkuju. A pak je tady
dost otázek, které se týkají nějakým způsobem rizik vlastně syntetických médií. Tak například je tu otázka, jestli nepatří mezi hrozby vlastně rozvoje tady té oblasti, že by třeba lidé přicházeli o práci, například právě lidé pracující v médiích, herci a tak dále. Určitě. Je to právě proto považujem za velmi důležité se o tomto bavit a lebo je tam veľké riziko, že veľa profesí podľa mňa zanikne. Ako tá zmena asi nebude zo dňa na deň, ono to všetko má nejaký svoj čas, kým sa to etabluje, ale ako ja som sa totiž to nad tým pôvodne zamýšľala práve v tej pozície dizajnera. Už teraz máte proste nejaké generátory logotypov na internete, ako nie sú v bohviakej kvalite, ale akože vlastne si človek uvedomí, že to, kvôli čo študoval a čomu sa venoval, zrazu ako nahrádza nejaká automatizácia a pred pár rokmi som nečakala, že to teda prebehne v kreatívnom priemysle, lebo to všetko nasvedčovalo skôr, že pôjde o nejaké možno manuálne joby alebo nejaké joby, kde ako bolo treba nejakým spôsobom triediť informácie. No a je to tu, takže ja by som odporúčala každému, kto v kreatívnom prostredí alebo teda sa realizuje, aby sa o tom teraz dozvedel čo najviac a nejak ako sa na to pripravil, že vlastne nejak si treba tú svoju prax alebo to, čo ten človek robí, zadefinovať tak, aby vlastne tam stále bolo niečo unikátne, niečo, čo dokáže spraviť iba človek. Dobře, děkuji za odpověď. A další otázky, co tu jsou, tak se týkají, dejme tomu, nějaké právní ochrany nebo regulací tady té oblasti, jak třeba, jestli už teď existují nějaké regulace, které by mohly zamezit kyberkriminalitě, stizování identit a tak dále, jestli s tím už nějak je počítáno tady na téhle úrovni. No tak záleží kde. V Čechách určitě nie. Zatiaľ a je to celkovo problém vlastne aj v iných krajinách, že presne, že zatiaľ na to není nejaká legislatíva, ešte to není ukotvené v zákonoch a je veľmi ťažké aj človeka, ktorý napríklad niekomu poškodí povesť tým, že vytvorí deepfake, ako je ťažké ho v mnohých krajinách nejakým spôsobom ako penalizovať za to, lebo to vlastne není zatiaľ definované. Ale už sú organizácie, ktoré na tom pracujú. Sledujem na Twitteri ako viacerých právnikov a nejakých ľudí, čo robia v neziskovkách a nejakých občianskych združeniach, ktorí sa práve už tomuto venujú a robia vlastne nejaký apíl na vlády vo svojich krajinách, aby sa toto začalo nejako vážne preberať. No akurát, že v súčasnosti mám pocit, že že tá priorita sa všade zameriava na riešenie pandémie, takže toto asi teraz je na takej druhej kolaji. No. Uvidíme, kam to pôjde ďalej. Ale keby niekoho zaujímalo k tejto téme viac informácií, tak odporúčam sa pozrieť na organizáciu witness.org, Witness ako svedok. Tak oni majú jeden podprogram práve na deepfake a povedomie o tom a vlastne snažia sa v tomto smere vzdelávať a tak tam by ste mohli nájsť viacej podrobnejších informácií. Dobře, děkuji za odpověď i za tip. A další otázka, jestli existují nástroje, které dokážou odhalit deepfake? No, zatiaľ z tých, ako som spomínala, boli rôzne pokusy. Ísť na to napríklad cez ten tep v tvári, alebo potom cez detekovanie mrkání, že ako vlastne často človek mrká okom. Vlastne na tých deepfakech bolo to mrkanie vlastne strašne automatické a v skutočnosti každý človek má vlastnú frekvenciu toho, ako klipe očami. Takže chvíľku toto fungovalo, ale je to taký, jak by som povedala, taká hra na háňačku, že vlastne keď sa je deepfake, vytvorí sa na to nejaký detekčný nástroj a tá existencia toho detekčného nástroju spôsobí, že tie deepfakey sa proste zlepšia a inovujú takým spôsobom, aby neboli detekovateľné. Takže ako
Nemyslím si, že to je celkovo do budúcnosti nejaké riešenie. Ale keby niekoho zaujímalo toto, tak zase odporúčam pozrieť na web stránku firmy Sensity AI. Oni sa kedysi volali DeepTrace. Majú super newsletter, kedy rozosielajú, oni rozosielajú asi raz za, neviem, týždeň alebo dva, taký digest, čo sa všetko udialo na poli syntetických médií. No a oni práve ako pracujú na takomto nástroji, na detekciu deepfakeov. A ja keď som sa s nimi bavila, mňa to zaujímalo, že ako bude taký nástroj vyzerať, aký bude mať interfejs, či s tým ako nejako počítajú. A vlastne oni mi vtedy povedali, že to nesmeruje k tomu, aby si užívateľ mohol ten nástroj vlastne nejako použiť, ale že to bude skôr nejaký kód, ktorý bude bežať niekde na pozadí, možno na platforme ako Google alebo Facebook, a vlastne bude za nás filtrovať tie informácie. Čiže keď natrafí na deepfake, tak ho proste nezobrazí na tom Facebooku. Čo je otázne, akože, či teda sa vieme na takýto spôsob riešenia ako spoľahnúť. No, ale momentálne je to stále v štádiu nejakého vývoja a tá firma má zatiaľ iba nástroj, ktorý vie detekovať obrázky generované práve tým StyleGenom. Dobře, děkuji moc. Další otázka. Jestli vnímáte zpřístupnění této technologie široké veřejnosti jako dobrý krok nebo naopak riziko? Jestli by naopak neměla zůstat jen v rukou odborníků? To jsem skoro nakloněna tomu, aby byly dostupné tyto nástroje všetkým. A jasné, že tamto riziko je, ale akože snažiť sa ho tieto držať iba ako pre nejakých výskumných pracovníkov. Jednak si myslím, že to je nereálne, aj tak vám to unikne von, tak jak všetko proste. A za druhé, mne to príde ako, že to je proste cenzúra, ako keď v stredoveku proste sa chránili knihy pred ľuďmi a bežnými ľuďmi, ktorým proste bolo odopreté, aby vedeli čítať. Lebo čo by sa stalo, by sa nebodaj nejak strašne šírila vzdelanosť. Takže že keď si to dáme ako paralelu s tými knihami, že aj na knihy sa pozeralo kedysi ako na nejaké potenciálne riziko. A sme to nakoniec prežili vlastne. A dnes si vie každý písať a čítať, čo chce, a nejak to funguje. Takže skôr si myslím, ako, že si na to budeme musieť nejako v tej spoločnosti zvyknúť, že už to dávno je v rukách každého jednotlivca. A potom je to skôr asi, sa obávam, o nejakom trénovaní toho kritického myslenia a nejakého kritického prístupu k tým informáciám, ktorými sme obklopení. Ďakujem moc. To nás vlastně přivádí k další otázce, která se týká technické náročnosti vlastně vytváření podobných produktů. Jaké jsou, pardon, teď mi to nějak uniklo, jaké parametry musí mít počítač, aby vytváření deepfakeu zvládnul, jestli to vlastně je zvládnutelné i na běžném počítači, nebo to chce nějaké jakoby náročnější vybavení? No, je to celé o grafické kartě. Já vám teraz ten presný typ grafické karty nepoviem takto z hlavy, ale ako môžeme to zovšeobecniť tak, že na nejakom laptope to nespravíte, ani na Macu laptopovom, hej, ale potrebujete proste nadúpanú mašinu, no. Ideálne je na to Windows. Potom, keď si pogooglite vlastne, že akú grafickú kartu používajú ľudia na deepfakey, tak to nájdete. Alebo možno to môžem nájsť aj ja. Ale kľudne môžeme prejsť k ďalšej otázke. Jo, práve hledám. Dobře, tak další otázka se týká toho, jaké by mohly být další využití pro jiné než komerční účely, jestli může deepfake třeba nějak být využito tajnými službami, armádou, mafií. Tak asi to, chápu tu otázku tak, jestli to je teda možná využitelné jednak asi pro páchání trestných činů a na druhou stranu na jejich asi odhalování nebo potírání. Nevím, tak jestli jsou v těchto oblastech nějaké potenciální možnosti využití.
Určitě, jako proč nie, veď to si myslím, že je v polohe tej diskusie, ktorá by sa mohla odvíjať aj okolo tohoto grafu, čo tu vzniká, že zatiaľ ako si môžeme my špekulovať nad tým, ako by sa to dalo využiť aj v takýchto situáciách, ale ako neviem osobne o tom, že by boli deepfakey už nejako použité v nejakej špionáži, alebo asi by som sa o tom ani nedozvedela, lebo to vám proste vláda nepovie. Ako boli obavy kvôli prezidentským voľbám v USA, že budú zmanipulované práve ako nejakým využitím deepfakeov, ale pokiaľ viem, jak som to sledovala, sa nič také nestalo, tak zatiaľ asi uvidíme, čo bude v blízkej budúcnosti. Dobře, děkuji moc za odpověď. Další otázka se týká využití deepfakes v filmovém průmyslu. Jestli už se to nějakým způsobem využívá třeba jako CGI nebo jiný způsoby. No v nějakom velkom známom filme zatím nie, ale na YouTube je jedno video, kde porovnával nejaký, proste akože obyčajný človek, nejaký užívateľ na internete, ako nikto, nebol to nejaký filmový producent, urobil ako taký test, že porovnal, ako by vyzerala tie najnovšie Star Wars, čo vyšli, kde vlastne oni sa snažili oživiť herečku, čo hrala princeznú Leju. Ona tam bola oživená takou dosť zlou v CGI, že vlastne to nevyzeralo príliš prirodzene a potom vlastne vedľa toho je ukážka toho deepfakeu, ako by to vyzeralo, keby sa použilo vlastne deepfake a bolo to oveľa, oveľa prirodzenejšie, čo sa týka ako tých pohybov, tej mimiky. Takže ja si myslím, že určite to bude čoskoro súčasťou filmov. Potom myslím, že bol ten film na, sledujete Netflix, tam je film Irishman. Tam myslím, že už nejakým spôsobom implementovali deepfakey na ostarnutie a omladnutie hercov. Ale musela by som sa pozrieť teraz bližšie, že ktorý konkrétne a ako to robili. Ďakujem za odpoveď. A další otázka, jestli je v České republice nebo na Slovensku nějaká instituce, která se tady tou problematikou nějak blíž zabývá? Já se přiznám, že nevím o tom. Ako, asi by som sa dosť hambila, keby mi to ušlo, keby bola, ale asi myslím, že by som asi o tom vedela. Tak asi můžeme předpokládat, že není v tom případě. Dobře. Další otázka, tím se trošku vrátíme zase jakoby k tomu odhalování deepfakes. Jaká je vlastně úspěšnost při odhalování deepfakes? A jestli jakoby je třeba možnost, že to zůstane úplně neodhaleno, nebo jestli máme vždycky šanci poznat, že se jedná o deepfake a ne o skutečný záznam? No ono záleží na té kvalitě prevedení, hej, že na internete viete nájsť kvalitu aj takú, že je to na pohľad jasné, že je to deepfake, alebo potom aj takú, že nemám šancu vedieť, akože, či to je naozaj alebo nie. A to záleží na tom, ako dlho sa nechal ako ten model bežať, ako dlho trval ten tréning. Čím dlhšie to necháte, tým proste dokonalejší výstup máte. Takže podľa mňa je to otázka z tých jakých ako zdrojov a možností na tvorbu toho deepfakeu. Pokiaľ je amatérsky, tak podľa mňa ako, že to je možné aj voľným okom zbadať. A pokiaľ sa do toho investuje, tak ako zatiaľ podľa mňa tá úspešnosť nie je príliš nejaká vysoká. A teda ani do budúcna, podľa mňa, ako rávim, aby som sa nespoliehala na to, že budeme schopní to detekovať.
Dobře, děkuji za odpověď. Je tu teďka další otázka, která se ptá, jestli existuje nějaký generátor, který by upravil zpěv. A myslím si, že na vlastně zvuk, syntetický zvuk, tady byly nějaké další otázky, tak kdybyste to třeba vzala nějak obšírněji, jaké máme teď možnosti vlastně tvorby syntetického zvuku nebo úpravy zvuku v tomhle ohledu. Tam se přiznám, že jako mě to viac ťahá k tomu vizuálnemu, že ono to vidno vlastne, aj keď sa pohnem späť to na tým kartám, že na ten zvuk tu mám dve karty a na obraz a video je mám oveľa viac. Takže je to, nie, je to proste dané tým, že som viac na tú vizuálnu sféru. A takže asi by som odporúčala si pozrieť tieto dve karty a ale konkrétně, co se týká hudby, vím, že Holly Herndon se volá, zpěvačka, experimentuje dost s AI hlasem, tak možno by som asi hledala nějaké jej texty, nějaké jej informace. Vím, že to aj v nějakých rozhovorech sdělala, jakým způsobem s AI spolupracuje. To by mohlo být zajímavé pro vás. A existují nějaké třeba veřejně dostupné nástroje, za kterých by si člověk mohl nahrát zvuk a ono by mu to ten, třeba ten zpěv upravilo, kdyby si třeba zpíval falešně a tak dále? To nevím. Vím, že existoval taková web stránka, kde jste si mohli vygenerovat svůj vlastní hlas, že stačilo, že jste tam nahovorili nějakou jednu minutu svého hlasu a ono potom si tomu dali kľudne akože dlhý text a už to syntetizovalo ten váš hlas a vašim hlasom vlastne a vašou intonáciou prečítavalo ten text. Viem, že to niektorí ľudia používali na nejaké fake telefonáty. By som našla link potom neskôr, neviem to teraz z hlavy, jak sa to volalo. Na náspev konkrétne neviem, sa priznám. Dobře, děkuji moc. V chatu máme od jednoho studenta poznámku, že v říjnovém Full Moonu je rozhovor s Holly Herndon o umělé inteligenci, no. Tak kdyby někoho zajímalo, tak jsme tady dostali tip. Děkuji moc. Dobře, já si myslím, že otázky jsme vyčerpali. Ještě se tady, máme tady dotaz, jestli bude ta Miro nástěnka dostupná i po skončení tak bude. Určitě. Já budem ráda, když tam aj dodatočně prispějete s nějakými nápadmi. Dobře. Tak, myslím si, že teda session otázek a odpovědí už teda asi můžeme ukončit a můžeme asi postoupit k tady výsledku naší aktivity společné. No, tak já se na to takto pozerám přibližně a můžeme si to ještě přiblížit. Některé jsou menší, že tu máme. Máme tu fejkové politické rozhovory a ovplyvňování volieb, tak to je rozhodně zlé a velká míra dopadu. No, je zajímavý etický problém, či točení filmů s už zosnulými hercami, teda by bylo OK, alebo nie. No, to je zajímavé právě. Zajímavé je toto s tými výukovými programami pre deti. Já jsem robila aj workshopy pre učiteľov na základných a stredných školách. A keď som takýto brainstorming robila s nimi, tak tiež boli z toho tiež strašne nadšení, že by to využili veľmi radi vo výuke. A ideálne vo výuke dejepisu, kde by mohli ako zvizualizovať buď nejaké udalosti z histórie, ktoré neboli zaznamenané na kamere ani na fotografiách, ale zároveň, že iné využitie bolo, že by mohli vytvoriť alternatívne verzie histórie a nechať akože tých žiakov, aby tým kritickým myslením alebo možno nejakým ako dohľadaním si informácií boli schopní posúdiť, že vlastne ktoré z toho je pravdivé. A mne to prišlo veľmi zaujímavé. Na druhej strane je tam aj to riziko, že si človek zrazu uvedomí, že fakt ako bude možné de facto vytvoriť tonu
alternatívnej histórie na internete a že vlastne ako sa tá nová generácia k tomu postaví, ako budú vedieť a či budú vedieť vyhodnotiť, to, ktorá verzia je správna, tak to je veľký otáznik zatiaľ. FaceTime so zosnulými, to tiež zaujímavé. To by im ináč mohlo fungovať ako terapia. A ježiš, jak sa volal ten projekt? Bol jeden projekt, tuším sa volal nejak Deep Reckonings. Tuším Deep Reckonings. To je taký umelecký projekt, v ktorom vlastne tá umelkyňa vytvorila deepfake nahrávky ľudí, ktorí sa ako keby ospravedlnili za nejaké zlé činy, ktoré vykonali. Akože bol tam napríklad pápež, ktorý sa ospravedlňoval za to, že kňazi zneužívali deti. A aj vlastne je to taký kontroverzný projekt práve preto, že vlastne ako vytvorila fake, vytvorila niečo, čo nepovedali tí ľudia, ale pri tom experimentovaní s tým zistila, že ľudia, ktorí mali nejakú traumu, že im pomohlo, keď počuli to, čo chceli vlastne počuť, keď počuli to ospravedlnenie sa od toho človeka, aj keď vedeli, že to nie je reálne, že to bolo vygenerované. Takže verím tomu, že tam je veľký potenciál využitie v nejakej, ako v tej psychológii a v liečení nejakej traumy. Takže možno práve aj ten FaceTime so zosnulými, že to je dobrý nápad. Či to je etické, no tak to je práve, to je tiež tá otázka. Asi pri každom jednom z tých scenárov vlastne narážame trošku na také momenty vlastne, také tretie plochy. Pomocou generátoru vytvoriť obrázek ze spomínek. Určite, to tiež zaujímavé. To sa tiež často objavuje vlastne nejakým spôsobom, že by sme mohli generovať a vizualizovať spomienky, ktoré už človek trošku zabudol a už nemajú takú tú vizuálnu podobu. Dosť často som sa stretala s tým vizualizovať sny, ale tak to je už také veľmi špekulatívnej rovine. Pomsta kamarádom a ex-partnerom, no to nie je moc pekné, ale určite sa to bude diať a už sa to aj deje. Viem, že ako vzniká nejaké revenge porn, ako porno, deepfake porna, ono videá, ktoré vytvorili ako po rozchode tí bývalí na to, aby ako poškodili vlastne povesť tej ženy a niektoré sa doteraz toho nespamätali. Takže áno, to sa deje. Pornografické filmy už nebudú potrebovať reálne herce. Áno, to už tiež sa deje. Ako na Pornhube máte samostatnú kategóriu deepfake porn. Už teraz má tam, teda neviem, koľko tam má videí, ale je tam, ako začína to byť dosť populárne. Takže sa vlastne de facto môže recyklovať buď starý materiál, alebo v budúcnosti aj kompletne generovať od podlahy. Asi by to bolo fajn, ale dostávame sa k tomu, že tí herci prídu o prácu. Tak, no. Dobre. Myslím, že sme to asi prešli všetko, čo tu je. Budem rada, keď mi tam ešte aj kľudne po hodine, alebo niekedy v najbližších dňoch pridáte nejaké ďalšie. No. A teda ďakujem vám, že ste sa podujali na tento experiment vo virtuálnom priestore. Dúfam, že to bolo pre vás zaujímavé sa nad týmito témami zamyslieť. No, ja myslím, že určite. Taky moc děkujeme za zajímavou přednášku. A jo, doufám, že teda většina z těch katastrofických scénářů, co jsme se tady nastínili, že k ním ještě hodně dlouho nedojde. No, tak já jsem právě, proto se snažím hovorit vždy o tom, práve tom kreatívnom potenciáli, že aby to nešlo do takej tej dystopie, ale niekedy sa to nepodarí udržať iba v nejakom nadšení a optimizme. Takže uvidíme. No, bude to zaujímavá doba, podľa mňa. Tak jo. Tak ja myslím, že teda pokud nikto už k tomu nic dalšího nemá, tak se môžeme rozloučit. Ja bych teda chtěla ešte jednou teda za nás za všechny moc poděkovat a
Já se budu vlastně na vás, na všechny ostatní těšit zase příští týden. Děkujem. Tak se mějte hezky, naschle. Naschledanou.